mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A, a, na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita vo všetkých podcastových aplikáciách. Po reprezentačnej pauze sa opäť otvorili brány ligových štadiónov a na jednotlivých zápasoch nuda rozhodne nehrozila. Na čele tabuľky sú Trenčín, Žilina a Banská Bystrica. Nás ale najviac zaujímal zápas Dunajskej stredy a Slovana Bratislava. Vítajte pri sledovaní nášho podcastu a vítam samozrejme aj Braňa s Radom. Ahoj. Ahoj Marek. V Lani to boli ozdoby Každého toho ich stretnutia, štyrikrát sa stretli, štyrikrát vyhral bratislavský Slovan. Boli sme zvedaví, či Dunajská streda dokáže túto bilanciu zmeniť, otočiť, no a odpoved nám dal duel na Žitnom ostrove. Odpoved nám dal duel na Žitnom ostrove, do ktorého vstúpil lepšie Slovan. Prvých 10 minút, hral aktívnejšie, dokonca hneď na konci prvej minúty, minúty mal Čavrič strelu, ktorú brankár vyrazil a vyzeralo to, že Slovan teda bude dominovať tomu prvom polčasu, no lenže v 11. minúte dal dať svoj prvý gól po peknej akcii, keď sa uviedla nová posila fantasticky a Gure mm. a po prihávke Káčera sa vynikal, čo zbavil Bajriča, namieril do horného rohu brány Slovana a zrazu sa ten zápas začal otáčať. Zduplovalo to ešte aj to, že Brankar Borian urobil hrubú chybu, keď si myslel, že si povodí napadajúceho útočníka, to sa ale nestalo, ten sa do neho oprel, nasledovala strata lopty, ktorú vlastne český legionár Čermák tiež svojím prvým gólom v stredských farbách poslal do siete Slovana, dať zviedol 2-0, no odtedy to už proste nebolo v rukách Slovana a jednoducho očividne Slovan momentálne nie je v takom stave, aby za nepriaznivého stavu dokázal robiť zázraky a dokázal otáčať zápasy, ako to bolo kedysi, a aj po prestriedaní v polčase, kde naozaj trener Vájs, keď na neho dali záber v nejakej tej 35. minúte po druhom gole Dunajskej stredy, sedel na lavičke a samozrejme bolo vidno tú nespokojnosť alebo frustráciu alebo také niečo, urobil dve zmeny, poslal mladú kronlajherisko, dole išiel Malíga a Savidis, Natrávnik, strelec s Marčelím. Ak by, ak by nebola 57. minúta, v ktorej Dac opäť prečíslil obranu Slovana úplne ukážkovo a vlastne Gavrid zakončoval do prázdnej brány, tak ten Marčeli s tým strelcom urobili teda tú akciu, ktorá sa žiadala, ale urobili ju už až za stavu 0-3 z pohľadu Slovana. No a od stavu 1-3 už potom Slovan jednoducho, aj keď na to mal ešte pol hodinu, aby to ešte zdramatizovalo viac a skúsil urobiť aspoň nejaký remízový rezultát, tak jednoducho nie je v jeho silách, aby to urobil a Dunajská streda vyhrala absolútne zaslúženie. Slovan síce sa mu podarilo v predchádzajúcom kole otočiť zápas v nadstavenom čase s Podbrezovou, ale treba povedať, že tam zohral uh, úlohu aj faktor náhody a nejakého takého zhody okolností, by no som povedal. No a chyba Podrezovej, ktorá sa vtedy možno trochu zlakla, že na tieľnom poli je zase blízko k víťazstvu a urobila dve také chyby v priebehu minúty, aké neurobila počas celého zápasu predtým. Čiže No Dunajská, sa... ale, ale ja neviem, zase chalani, že zhoda, náhody, otočenie. Ja to chcem ja, pravať, to, že... ja to chcem otočiť. Ja práve, že Slován s Podbrezovou zvládol niečo a mal to byť impuls, impuls pre ten tým, lebo toto, toto bývajú momenty, ktoré ťa dokážu nakopnúť, ktoré dokážu veci zmeniť, kedy začne fungovať chémia, chemia v týme a či to je náhoda, či to je niekoho chýba v tom okamihu. No, však, tá chemia slovani očividne nefunguje. Ale však tá chemia slovani očividne nefunguje. Represa ale, ktorá mala ako pomôcť. Ale, ale všetko to takým nejakým spôsobom hovorím, že po, oni mali vyťažiť z toho momentu, toho otočenia zápasu s Podbrezovou, kedy ešte aj čas fanúšikov sa otočila chrbtom týmu a tiež neviem, prečo sa opäť čas fanúšikov otočila. Ja, ja, si myslím, že na to treba možno že nejaké dlhšie obdobie, aby, aby sa prejavila, možno nespokojnosť samozrejme prejaviť môže, ale neviem, či takýmto spôsobom, lebo mne to príde trošku ako nejaká organizácia niekoho voči niekomu. A opäť poviem, že podľa mňa ten klub nezaslúži, vravím, že ten moment toho zápasu s Podbrezovou bol na strane Slovana, on to možno nevyužil úplne. Ale sám si povedal, do zápasu s Dunajskou vstúpil dobre. Keby sa mu podarilo, však tam mal množstvo rohov, keby sa mu podarilo streliť nejaký ten gól, naopak Dunajska mala svoje osobné problémy, nedarilo sa, dokonca sa hovorilo už o nástupcovi Adriána Gulu, tak dnes sa možno rozprávame úplne o inom zápase a o inom výsledku, ale no, proste, že... ale taký je futbal, ja stále hovorím, taký je proste futbal. Ale ja by som Tyrič na to, ja by som na to, ja by som chyby. s tým Dobre, súhlasím. ja sa si myslím osobne, že z toho klubu vychádza už dlhší čas tak, taký falošný tón. Počujeme to pri niektorých vyjadreniach, či už trénera, alebo aj iných vyjadreniach. Vždy je tam nejaký problém, vždy sa niečo nepodarí. Dokonca bol som na pohárovom zápase, kde Slovan vyhral 7-0 v Júri pri Bratislave a aj tam sa tréner Vajs vyjadroval v zmysle, že neboli dotiahnuté niektoré prestupy, že klub bol málo pružný, málo bystrý. To znamená, že aj po víťazstve 7-0 sa neozývajú e, hlasy náčenia, ale skôr tam vždy presakuje tá kritika. To znamená, že skutočne e, z toho klubu vychádza nejaká negatívna energia. Tak to vnímam ja. Ale o tomto sa už bavíme dlho. Áno, bavíme sa o to tom dlho, ale naozaj už treba povedať asi, lebo opäť včera bezprostredne po zápase, po zápasovom interviu, ktoré nasleduje hneď o pár minút po poslednom výzde, Tanner Weiss opäť nakusol niečo, už x -tý krát za posledné obdobie, za posledný rok, nespočetne veľakrát, krát, jednoducho cíti niečo, je niečo v ňom a opäť to dal včera von. Opäť povedal, že Slovan tlačí topánka, on vie, kde ho tlačí topánka, on s tým musí niečo urobiť, on musí urobiť v kabine poriadok, on tých niektorých musí vyhodiť alebo urobiť, dať im nejaký trest. Tak otázka teraz nie. Čo sa deje v Slovane? Je problém v samotnej kabine ako takej, kde sú nejakí záškodníci, ktorí jednoducho rozbijajú tú kabínu, a treba si s tým urobiť poriadok, alebo je to oveľa hĺbší problém, lebo s kabinou sa dá urobiť poriadok. Trener si, keby bol problém iba v kabine, tak tréner, ktorý má rešpekt, čo tréner Weiss bol s tým vždycky známy, tak kabinu si uprace. Alebo je problém niekde inde, a ako si to ty naznačoval, že sa bijú v klube, alebo je tam disharmónia medzi dvoma nejakými frakciami v klube, vrátilo sa to, čo sa treba akože vyžehlilo prednedávnom a je tu opäť stred jednoducho e prejatela klubu Ivana Kvatrika mladšieho a trénera Vladimíra Vajsa staršieho. Lebo v čom, v čom potom je to, že naozaj slova napriek tomu, že v podstate opäť bude hrať Poharovú Európu, konferenčnú ligu, aj keď chcel asi viac, tak stále je niečo, ako povedal Marek, po každom jednom tom zápase ide niečo von nad čím človek musí dumať, že čo sa tam vlastne deje. Je tak? Ne? No, mali by, áno, mali by si to vyriešiť už, už definitívne a nie stále iba, iba tým provokovať. To zase ja, ja súhlasím, ale futbal sa hrá na ihrisku. Nakoniec na tom ihrisku sa rozhoduje o tých, to je goloch, jasné. O tých goloch a o tých, o tých, o tých, o tých, tam sú tie rozhodujúce momenty a to zákulisie iba tomu potom škodí a ubližuje. Hovorím, keď sa vyhralo s tou podbrezou, ako keby to potom na to, na to zabudneš. Keď, sa, bola, bola, keď, keď, pauza máš, hlavne. Keď, máš úspech, keď, máš, úspech, v Európskej lige, tak ako ho mal Slovan, takto pred rokom, keď, keď rozbiehal, rozbiehal, tú skupinovú fázu a podarilo sa mu postúpiť do, do jarnej časti ako prvému týmu, tak opäť sa na to zabudlo a dokonca to vyvrcholilo a skončilo to získom majstrovského titulu. Čiže ty tam tie úspechy áno, potrebuješ. Hovorím, poukážme na tie chyby, ktoré sa stali aj v tomto zápase, poukážme na to s Dunajskou stredou, poukážme na to, že žiaľ bez hráča ako je Vladimír Vajs mladší, bez hráča ako je Čakvetadze, náhradu za nich slova nemá, môžeme sa báviť o tom, len, len, to by bolo dobre, keby to vysvetlil aj niekto z toho klubu. Ale, ale, z toho klubu sa nikto neozýva, tam, tam len niečo si môžeš nájsť medzi riadkami a to je, to je strašne málo. No teraz povedal tréner Weiss opäť to A a teraz už aj tí fanúšikovia, podľa mňa, čakajú to už to B, lebo stále sa bavíme o niečom a B neprichádza. A zase to prišlo v nevhodnom čase, lebo čo? To, to koleso tých zápasov sa rozkrúca. Opäť, teraz bola reprezentačná pauza, kde mali teda, okrem tých reprezentantov, ktorí mi odišli na zrazy, kde mali časa dať dokopy. No ale prišiel prvý zápas, očividne sú znovu rozbití a čo ich čaká vo štvrtok, Čaká ich fajerský klaksvík, ktoré mu teda majú naozaj čo vrácať, keďže si pamätáme na august 2020 v čase covidu, keď sa hralo iba na jeden zápas, sa hrali predkola kvalifikačné a v majstrov tam Slovan cestoval v prvom predkole, prišiel na Fajerské ostrovy, hygienik, teda mali pozitívny test na covid vo výprave, hygienik im zakázal hrať, prehrali 0-3 kontumačne a boli tí majstrov fuč. Takže... hlavne Klaxi, mal teraz veľmi dobré výsledky a veľmi, veľmi môže byť veľmi nebezpečný. Ale bavíme sa o, o šťastí, o negatívnych veciach. Je tam kopa pozitívnych vecí, ktoré sú napríklad v Dunajskej strede. Dobre, ale ktoré musíme sú, sa baviť o, sú... negatívnych ale veciach, že sme tu na to. Ale jasné, že sa o nich musíme no, no baviť. Tak. ale hovorím, že ale poukážme aj na to, že nech si možno tým, chcem povedať, nech si oni zoberú príklad od toho, že dá sa to robiť, aj keď si v nejakej kríze, aj keď napríklad možno nemáš toľko peňazí, hovorím, bavme sa o Dunajskej strede, niekedy ti práve takýto moment pomôže k tomu, a to som sa vraciam k tomu, že Slovan to nevyužil, na to, aby, aby, aby onom prehrať môžeš. Aj teraz, podľa mňa. Však sme videli jeden výborný zápas na jednu stranu. Bolo tak veľa šanci. Ako, ako aj Slován mal, mal do, dobré pasáže, viac štandardiek, väčšie držanie lopty, viac striel celkových. Čiže, čiže, len tie individuálne chyby Slovana a naopak individuálne skvelé výkony hráčov, napríklad aj tých ofenzívnych, počnú s možno Káčerom, pokračujúc Gurem uh, samozrejme, novou posilou 1 plus 2. Výborne hral Čermák. Čermák, ale aj, aj Trusa, Gavrič, akože tá ofenzíva bola určite lepšia, a fungovala oveľa viac, ako keď sa pozrieme na to na opačnej strane. Barsegian mal možno 2-3 záblesky, okrem toho, Ale okrem toho ti bol práve neviditeľný. Na Margo, Margo, Margo toho, ti práve poviem, že je veľká škoda, že my sa tu bavíme, alebo sme otvorili braňom debatu, ktorú sme otvorili. Lebo my sme sa fakt mali prioritne baviť o kvalitnom zápase. Bol to na našu ligu výborný zápas dvoch ambicióznych tímov, ktoré chcú titul, ale my sa tu bavíme zase o nejakých šuškandách. No, a, dobré, to ale, je, ale, ale, a to je škoda. Ale, ale, ak, ak by neprišlo to pozápasové vyjadrenie trénera Vajsa v tom zmysle, v ktorom prišlo, bezprostredne postretnutí, tak sa nemusíme o tom baviť, ale jednoducho... Už sa to deje strašne dlho a stále dokolečka, dokola. Ale samozrejme, k dole pred Dunajskou stredou, celkovo ten zápas, samozrejme, bolo tam cez 8000 divákov, e, bolo veľmi veľa šanci, čo je, čo vždy diváka baví, samozrejme, boli tam žrde, boli tam brvna, boli tam nejaké brankárske zákroky, čiže ono to mohlo skončiť aj inak ako tri jedna tých golov, mohlo byť oveľa viac, samozrejme. Výsledkom je fakt, že gulová družina sa dostala z toho najhoršieho asi. Uvidíme, ako, to bude, dál, čo... ako to bude v ďalšom zápase, lebo nikdy nevieš. Áno, no a e, jednoducho slovám, prehral, dobre však, prehral, no len hovorím, prehral v nevhodnom čase a opäť vyšli na porok nejaké veci von, smerom von, o ktorých sa zase tu iba môžeme dohadovať. Tak naozaj, ako povedal aj Rado, ako hovorím ja, jednoducho, ak je problém v kabine, tak si to asi vyrieši tréner Vice, predpokladám, ak je to celoklubový problém, no tak jednoducho kluby sa mali asi k tomu nejako postaviť a už aj pre tých fanúšikov, ktorí to asi potrebujú počuť, lebo na druhej strane urobil ten Slovan to, čo chcel. Urobili, dokázali to. Zaplnili ten štadión, Zaplnili ho v predkolách. Bol vypredaný. Čiže ono, tí ľudia, tí, ktorí si tie lístky kúpia a, a, a fandia, tak tiež chcú počuť, čo sa v ich milovanom Slovane deje. No tak asi by možno bolo dobre im to povedať, alebo nejako objasniť. To je celé. A poďme sa teraz baviť ďalej o futbale. Môžeme sa baviť o futbale, môžeme sa baviť o tom, že pred zápasom znova sa len rozprávalo o tom, že keď Dunajská streda zápas nezvládne, ty si to naznačil, že už sa špekulovalo o gulovom nástupcovi. Adrian Gula v pravý čas dokázal tomu ústvo motivovať. Hovoril som o tom, v Lani sa tá Dunajská streda hotovala na ten Slovan štyrikrát, ani raz to nezvládla. Teraz hneď prvý pokus, DAC vyšiel, dostali sa z takej tej krízy, alebo z toho tieňajšie vypadnutia možno z pohára a teraz jednoducho je na nich skutočne, aby oni práve využili ten moment, ktorý Slován možno až tak nevyužil vďaka obratu s Podbrezovou. Tam je možno dobre aj Dunajsku pochvaliť za to, za tie posily, ktoré no tie... dotiahla. Lebo vyzerá, že to budú posily. Jednoznačne, a to nie je, však nakoniec to myslím, že vymenovala až 13 vrátania aj tých posledných, ktorí došli v posledný, posledný termín. A tu už sa môžeme baviť o Gulovom týme. Predtým sme sa ťažko mohli o tom baviť, lebo teda príde k nejakému, nejakému mustu a musí s ním urobiť, nie zázrak zase, ale, ale musí, musí ho presvedčiť na tú svoju vlastnú filozofiu. Tu už, keby to nefungovalo, tak už tréner Gula za to nesie zodpovednosť. Toto je veľký otáznik, ako to funguje vlastne v Slovane. Áno, a opäť je to, aby, aby tí kompetentní na to odpovedali, kto tam vlastne vodí Osíli, kto ich vlastne rieši, kto ich zabezpečuje, kto ich vyberá. Lebo ak tréner povie po zápase slovenského pohára, no je mi to ľúto, niečo tam nevyšlo na poslednú chvíľu a je to naozaj, akože je to, je, to, je to divné a je to chore, ja, ja s týmto s vami súhlasím. A áno, aj na to by mal, mal niekto už len, len keď na to položíte nejaké konkrétne otázky, tak, tak sa tam vyhýba a zodpovednosť sa vždycky posúva na niekoho iného čo potom vlastne nevieš, kde sú tie kompetencie a kto sa čo môže. Ale áno, Dunajská streda podľa mňa urobila výborné posily, dokázala to Trnava už v tomto prvom zápase, Ďuriš s Bernátom, takisto na poslednú chvíľu. Slovan asi ak, jak to naznačil, ako to naznačil tréner, vie, kde ho tlačí topánka, možno, že aj v tom, v tom týme. Videli sme to aj teraz s tou Dunajskou. Oni majú ten stred silný, ale iba v rámci nejakej defenzívy. Proti Maka by to dobre vyzeralo, ten trojlistok Savidis, Kúcka Kankava. No ale v zápase, kde ty potrebuješ streliť gól, tak to asi nebude celkom fungovať ešte, ak ti... Hovorím, Čavriš bol pre mňa okrem tej šance, bol pre mňa absolútne neviditeľný. Asi ho potrebovali rozohrať pred klaxvikom, ale to je strašne málo smerom dopredu a naopak, opakujem, Dunajska, fantastické, fantastické posily, fantastický výkon všetko to mohlo byť inak, keby sa Slovanu podaril gól, ale o tom je ten futbal. Je, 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 no, je, je, je to podľa mňa nádherné. On tam povedal ešte jednu vec, tréner Jednoducho, že on to priznal, že mu veľmi chýba na ihrisku jeho syn v základnej zostave Slovana a nie len kvôli jeho futbalovým schopnostiam, aj. ale aj kvôli tým takým tým. On to tam tak povedal, že musí byť niekto na tom ihrisku trošku aj ku lebo jednoducho taký ten, ktorý keď sa nedarí, že jednoducho dá najavo, že nebojíme sa, ideme, poďte, urobí či už verbálny nejaký a tak alebo pritvrdí v súboji, alebo, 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 proste to mústvo preberie. Takže jednoducho, ja som veľmi zvedavý, ako to bude pôjde ďalej, keď sa teda ten vlado už uzdraví, lebo však už to, sa to vlečie dosť dlho. Neviem, ako to bude teraz ešte smerom Kuklak sviku, svíku, že či už teda tam to bude možné, aby vôbec aspoň nastúpila na nejakú časť toho zápasu. Čiže Uvidíme. No. <tí> tak rýchlo idú tie zápasy, že odpoveď sa dozvieme veľmi skoro. Uh -huh. Hovorili sme o posilách. No, Hovorili e sme... Ešte, ešte, ešte ty, čo si aj povedal ty, aj on to povedal, jednoducho, že na, už v tom pozápasovom rozhovore, že alebo odídem ja, povedal, alebo, že turnajskej strade gratulujem, na tlačovke povedal, k víťazstvu a my ideme ďalej. Chvíľ, nasledovala espauza a potom povedal, asi. No tak sú to tiež také náznaky, ale to je tiež v rukách majiteľa a vedenia klubu. V každom prípade fanúšikovia chodia na ten Slovan, zaslúžili by si tú správu, tú informáciu, možno tlačovú besedu. Dlho sa tu rozpráva o rôznych šuškandách, dlho sa tu rozpráva o zákulisných nejakých chodbových rečiach, tak zvolali sme si tú tlačovú konferenciu, vystúpi tam tréner Weiss, vystúpi tam riaditeľ klubu, vystúpi tam prípadne kapitán a toto by bol, toto by bol chlapský prístup smerom k tým 20 tisícom fanúšikov, ktorí chodia na tie pohárové zápasy a možno by sa zvýšil počet divákov aj v rámci ligových zápasov. Hovorili sme o posilách, naznačili sme, že teda v Trnave tiež posilovali. Trnava hrala v Michalovciach. Dokonca aj posledné, respektíve predposledné Michalovce ešte nehádžu Flintu do žita a tiež chcú posilovať. Vyťahli si Gina van Kesela a práve títo noví hráči sa gólovo presadili. Veľmi zaujímavý zápas na Zemplíne. Trnava po polčase vyhrávala 3-0 a neskôr 4-1 a celý ten zápas sa skončil 4-3. Gino van Kesel dal gól, Bernard dal gól, takisto Ďuriš dal gól, jubilejný Stý. No, to ma zaujalo veľmi, že Ďuriš čo... sa vrátil domov vlastne po tým ich legionárskych časoch a že tu stovku zagulatil práve slovenské ligy také, také symbolické zápas, a hneď v prvom zápas také symbolické. A on dlhšie čakal na ten gol, čiže Myslím si, že sme radi, že sme videli dlhodobého slovenského reprezentanta pri takejto slávnostnej udalosti práve na našich trávnikoch. Že toto sú tie momenty, ktoré, po ktorých vlastne aj, aj, aj voláme a ktoré chceme, aby sa títo hráči vrátili a aby oživili, oživili našu, našu súťaž, takisto ako Hubočan, aj keď možno, že nebude ten typ toho golového, na ktorého sa budú ľudia úplne chodiť pozerať, ale, ale chceme týchto reprezentantov náspäť. A, a najmä potom, keď sa im takýmto spôsobom darí, a ja hovorím, že u, určite je to veľké lákadlo aj na to, aby sa zvýšila úroveň tej súťaže a aby sa zvýšila aj návštevnosť. A to potom ide ruka v ruke. Viac ľudí dotlačí e, tých hráčov k lepším výkonom. Stále to sa môžeme opakovať do nemoty. Ak máš na štadióne 500 ľudí, z ktorých ti tam a máš slabý zápas a tam počuješ iba nadávky a nič iné a zosmiešňovanie a urážanie, no tak, tak, o taký ligový futbal nikto potom nestojí. Teraz napríklad Tomáš Ubočan ešte za Žilinu nenastúpil, ani nebol, ne, nebol na zápasovej súpiske. No ale treba... Je to zaujímavé, tá Žilina, tí mladíci, ako, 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 ako sú tie sinusoidy toho výkonu. Teraz tam prišla Banská Bystrica, ktorá tam prišla s vizitkou, že je s najlepšou bilanciou vonku, momentálne v tomto ročníku, no a potvrdila to tam. No a očividne to, že ten Robo Polievka už zabudol, už to aj. vytesnil z hlavy, ten kolotoč, ktorý bol okolo neho roztočený, či Slovan, či doslova, či niekam inám, predložil zmluvu proste v Dukle, sústredí sa na Duklu a jednoducho začína sa to Dukle aj Robovi Polievkovi vyplácať, a on bol opäť tým mužom, ktorý dal gól a vo všetkých tých akciách vlastne bol namočený gólových a Dukla vyhrala v Žiline 4-1. No a naozaj to čelo tabulky je zaujímavé, lebo aj Trenčania potvrdzujú ten nastúpený trend a dokázali vyhrať v Zlatých Moravciach. No a čelo tabulky je naozaj nezvyčajné a veľmi zaujímavé a ja som veľmi zvedavý, dokedy pri tých poharových povinnostiach tých treba Strnavy a Slovana, dokedy budú títo noví lídry tí tabulkoví, dokedy budú držať si povedzme ten odstup, alebo aký náskok si dokážu nahonobiť, po, povedzme, keď teda slova na budú mať rozdelené sily až do decembra aj v Poharovej Európe, aj teda doma, aj v domácom No Je to zaujímavé už tento týždeň, lebo zahrnuli okolnosti, by Slován možno, že mohol postaviť na klaxovik B, na to, aby sa pripravil v nedelu, kde ho čaká práve žilina, ktorá je, ne... ale, ale v tomto prípade to absolútne neprichádza do úvahy. A tak to v pohároch asi nikdy. A to asi ovej, mala, samozrejme, o, o, keď to tak ako povie, že no tak, ale keď, keď už nie proti Fajerčanom, ale, ale to... Pro samozrejme... 20 uvedomujem aj to si, nie, lebo uvedomujem vtedy... si tú úroveň úroveň toho futbalu, ako kam sa, ako sa posunula. A hovorím, tie výsledky určite neboli náhodné. To môže byť jeden výsledok, ale ale oni mali aj prehry mali tesné. No to že to už to, nie je slabé mužstvo. To, to už ani super. uvažovať o tom, že by niekoho, podceňujem, hovoril si pred 20 rokmi, tak ma samozrejme napadla Favangusta Gusta tým, tím, ktorý bol tiež absolútnym outsiderom v tej Vtedy. dobe. Vtedy samozrejme dnes tá, tá doba je úplne iná. Mňa zaujíma celkom, ako sa vyvinie tá situácia, lebo v šestke, nie je Spartak, Trnava, nie je tam Ružomberok a stále ešte ja tak nejak si myslím, že aj Košice ešte dokážu nadviazať na tie dve výhry, ktoré mali po sebe, teraz síce prehrali, ale ešte aj Košice možno sa budú tlačiť dopredu to znamená Trnava určite, Ružomberok určite no a je tam potom Slovan Dunajská, Podbrezová, ktorá aj v Lani hrala fantasticky, no a potom to čelo o ktorom som hovoril, prečí no skre... Žilina Bystrica tam je to trošku skreslené tým samozrejme že Slovan má až o dva zápasy menej, menej. A ešte niektorí o jeden. A ten o jeden, myslím, tak sa a niekto ešte. Pýtaj sa fanúšikov Manchesteru, United a Chelsea, čo ti povedia po rozbehu ligy, ako to vyzerá. A tiež ich čakajú nejaké, nejaké povinnosti. da teda Manchester určite ne, si nepredstavoval takýto úvod a Chelsea už vôbec. Potom koľko peňazí, už sa bavíme o miliarde ktoré naliali do toho, do toho klubu. Proste taký je futbal, tak, tak to niekedy vypáli. Uh, Vion sa tiež prezentuje slušnou hrou a má jeden bod. Michalovce tiež asi nepredpokladali. Čiže ten, tie tlaky budú, budú, ešte obrovské. Ja sa na tú súťaž ja sa nesmierne teším a myslím si, že sa to nechcem povedať, že úplne preklopí, to už asi nie ale tie výkyvy tam asi ešte pri tých, týmoch niektoré budú. Ja ste dole Michalovce a sa, aj teda Vion sa musia už zobudiť smerom aj k bodovému zisku, lebo ako tam budú vysieť s jedný, jedným, z dvoma bodmi, s nula bodmi, tak na konci, na konci tabulky, tak je to vybavené, lebo to im, keď im odskočia už moc, tak potom budú darmo, to sa dostanú pod taký psychický tlak tie mužstva, že už potom darmo, darmo, sa budú o niečo snažiť. No ale samozrejme, Marek, určite nás zaujal aj zápas ešte piatková predohrávka, Podbrzová ktorá skaliča. bola tiež opradená a omotaná veľa emóciami, celkom logicky, kde teda Skalica pricestovala s prepačením do Blvana, do Podbrezovej a... Vždy jenom do... do, a do... A na, a, takže, takže aj na, na samotnom ihrisku počas zápasu hráci, hráči zvracali, čiže e, Podbrezová vyhrala 1-0 na pozápasovej tlačovke, samozrejme trošku lietali iskry medzi oboma trenermi Lajerníkom a Skuhravým. no, čiže aj tento zápas určite zaujal, kto urobil chybu primárnu... Toto je to, že aká to... je pravda, to nikto nevie, lebo, lebo podbrezovčania sa, sa obhajujú proste istými postupmi, ktoré, ktoré majú byť, ktoré Skaličania nedodržali, ak vedeli dopredu, že majú tieto zdravotné problémy, mali oficiálnu cestu požiadať ULK o preloženie zápasu. Ak by to v tom prípade podbrezovčania proste s tým nesúhlasili a hralo by sa, tak ten pocit kryjúdy zo strany Skaličanov by bol asi oprávnený, ale keďže Skaličania podľa všetkého sami Neodržali, až na poslednú chvíľu žiadali, ešte v deň zápasu volali, ale či sa to dá, nehovorím, nevieme kto, kto aká, je tá, aká je tá úplná pravda. No, pohľa... Až zo no strany Skalice vyšla informácia, že dodali lekárske správy, stanovisko hlavného hygienika a u Preuelka to bolo málo, pretože nepožiadali, li... nepo... nepožiadali oficiálnou cestou. Čiže znova sa tam stal taký... nejaký administratívny problém, na ktorý ale bohužiaľ doplatili hráči. Uh, to bolo krásne, bohužiaľ videl, vidno, že Davi Alves tam skutočne na tom ihrisku sa prejavil veľmi takým nezdravým spôsobom. A, mm, na žltu. na žltu. <laughs> 17, hráčov, 17, zráčov, 17 zráčov malo tú črevnú výrozu, traja členovia realizačného týmu, vrátane hlavného trenera no, Majerníka. očividne neklamali. No, očividne. neklamali. No, ale teraz, dobre, toto je, toto je, to A, lenže B je, že oni boli v blízkom kontakte s hráčmi podbrezov. Či, no. Čiže čo, teraz my budeme čakať, čo sa stane, že či e, sa to dotkne aj Podbrezovčanov. E, v každom prípade Skaličania zrejme do litery toho futbalového zákona neurobili všetko, čo mali. Ale zdravie hráčov išlo bokom. A no, toto, toto je to, ma že zaráža. Príklad, nie som lekár, ale ak by sa treba však futbalové týmy spolu majú stravovanie, keď sú pred zápasom, tak ak by sa nakazili povedzme z nejakého jedla, že, ale, ale ak to bola teda zvíroza, ktorá sa prenáša, ako si povedal ty, no tak sa môže veľmi ľahko stať, že aby ne, už dnes, alebo neviem, kedy, nevraceli aj podbrezovčania. Lebo naozaj, však sú na v súbojoch. Kto vie, no uvidíme. Ne, tak. Ak to bolo na tých... Ne, neviem, no ale aj, ak sa to dá, že, že proste prídu tam, alebo a ešte ich poprosia a tá možnosť je dohodnúca. Ja si tiež myslím, že tí podbrezovčania asi sa mohli aj sami chrániť a mohli výjsť v v určitej skálici. Ja neviem, ako, ako, ako sú tie nariadenia, ako ja sú tie či... normy, no. lebo, lebo či to potom nie je tak, že ešte by sa to mohlo nakoniec obrátiť proti podbrezovčanom. No mohlo. Však to, to, toto vravím, tam, tam to mali asi riešiť rozhodcovia proste s delegátom a, a tam opera, uraka... operatívne aj, aj nejaký zástupca ULK to tam mal riešiť a ten zápas sa mohol odložiť. Asi toto, toto, ten t toto, on sa mal povrácať ešte pred zápasom. zápasom, podľa mňa aj sa vyjadrenie Podbrezovej bolo také, že oni ako organizátor museli ten zápas organizovať lebo nedostali od ULK pokyn a že ako náhle by ten zápas nezorganizovali, tak by mohli na to doplatiť. Takže to je... zo, strany, zo strany Podbrezovej oni si splnili svoju... Ja môžu. viem, ale ten ľudský faktor by tam mal byť asi, asi tiež niekde, keď na prvom mieste, no asi niekde vysoko a proste mali sa ľudskí a, a normálni chlapsky sa mali dohodnúť. Neviem, toto... No, nechceš vidieť zase takýto zápas. No určite, že nie. Ako uh, Nevrá to dobré svetlo na celú súťaž. Nehovoriac o tom, že naozaj, ak sa ešte nakazili, alebo na, tak to potom bude dvojnásobný úder pre nich. Čo Uvidíme. vás, čo vás zaujalo v zahraničí najviac? Mňa? Ja mňa potešil Lukáš Hraslín Ďalším gólom, aj keď teda po parádnej prihrávke od spoluhráča, ale bol tam presne, kde mal byť. No a jednoducho Česká liga slubuje opäť veľký súboj Sparty a Slávie, teda Harasína, povedzme, so Šrancom, Hromadom, Tomičom a e, Lukáš zvyšoval na 3 keď Sparta rozbila vlastne doma Slovácko 5 -0. No a Sparta je na čele oskore pred Slaviou a Lukáš Haraslín so šiestimi gólmi pekne tróni na čele tabulky strelcov Českej najvyššej súťaže, ešte plus dve asistencie k tomu. A veľmi elegantné, ako tam, tam naozaj klobúk dolu pred jeho výkonom. To má veľ veľmi potešilo. Najlepší strelec aktuálne Českej ligy, vyslovene aj to bolo hodnotené vlastne nesmierne vysoko, lebo on nie je taký ten typický zakončovateľ kanonier, ako produktívny by mal byť, lebo tie šance pripravuje ale skôr sa čaká od takých hráčov ako Kuchta v Sparte, aj v iných tímoch, proste tí zakončovateľi a tí klasickí, ale že to je práve Haraslino, tak budeme, iba, iba môžeme byť radi a budeme dúfať, že mu, tá produktivita vydrží. Sparta hrala, čo som videl, tie, tie zábery, naozaj veľmi pohľadný futbal a prestriedá sa tam tá útočná sila sa ukáže, že oni ju majú neskutočnú. Opäť na lavičke môžu si dovoliť vymeniť troch, štyroch hráčov, vyťahnu ich opäť nevieme, tak odkiaľ, keď sa to tak povieš ale, ale tá sila dať, dať Slovácku 5-0 to, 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 to Slovácku svedči, tam prišlo ako štvrté. v tabulke. to, to, to svedčí proste o tom, že ona je momentálne v takom laufe a, a s takým sebavedomím a tak nastavená, že opäť môžeme iba gratulovať a hovoriť, že keď tomu trénerovi necháš čas na priestor, tak tá práca by sa mala ukázať trenera, pre trénera Prískeho a celého toho jeho ansáblu a toho jeho týmu. To je proste badať a vidieť. Myslím si, že v Česku, v Česku a, a, aj my sa máme na čo tešiť. Keď sa nepletiem, oni hrajú za Rysom Limasol, nie Sparta? Myslím, že áno, lebo áno, áno, áno sme áno. to pozerali, no. že by... Teraz sme by hrať za Rysom Limasol, tak som veľmi zvedavý na tú konfrontáciu, teda, že ako si poradí Sparta so superom, ktorý vlastne nepustil Slovan do Európskej ligy. Som zvedavý na tú konfrontáciu. Ja Prekvapil určite výsledok z Paríža, mm. nemilo, No to som aj pozeral ten zápas ja. No. Čiže, čiže to asi málo kto čakal. Ale tá defenzíva bola hrozná to v, však v práve Paríž, Paríž, Paríž 2-3 a teda sledovali sme predovšetkým Milana Škriňára a nebolo no Milan, to zrovna jeho zápas. Milan dostal najhoršie známky jednoznačne ako z parískych hráčov Nemal tam vedľa seba sa, či sa na to môže, nemôže vyhovárať, mal tam inú náhradu Pereiru, ale to je jedno, no, ale to nie je len na ňom. Proste tam nefungovala celkovo tá defenzíva, ten tým ten nebol nejakým spôsobom šťastne nastavený. Či tam, ale, ale už tam aspoň bola pozitívna odozva, tak, tak si to ja predstavujem z, z tých tribún, že aj keď sa proste nedarilo, tak sna, nesnažili sa u, ukameňovať a nadávať tým hráčom ale povzbudí ich a, a im. No, tak tam bolo zaujímavé pre ne, tým prvým gólom. Taká situácia tam vznikla, že Mbappé sa snažil teda udržať loptu pár metrov pred 16 stratil ju a potom sa kúkal, kúkal a sa dokúkal tak, že skončilo to síce, strelec mal šťastie, ale ten hráč hral v tom zápase. Dal, ktorý dal ten prvý tečovaný gól a potom dal ešte jeden a na jeden prihral, čiže potom vlastne ale Mbappé Tuto svoju chybu vlastne vymazal peknou z hranice 16, čiže vyrovnali, no ale už zostavu potom dostali jed, dva góly a zostavu 1-3 už stihli iba skorigovať ďalším pekným gólom Mbappého. Ale hovorím, som veľmi zvedavý, že zdá sa teda, že tá francúzska liga bude vyrovnanejšia na čele, že to tam bude, asi ten Paris Saint-Germain nebude vládnuť spôsobom, akým vládol. To sa môžeme takto pozrieť asi aj na Nemecku ligu, kde to už bolo vyrovnané minulý ja Ešte sa vrátim k tej, k, francúzskej veľmi krátko. Nie sme zvyknutí na to, aby bol Paríž na 5. mieste a to je bohužiaľ pre Parížanov aktuálny stav. Bundesliga takisto má Super zápas, zaujíma. Ďalší. Bayern, Michoel, Leverkusen. Tam bol výbor vynikajúci zápas. 2-2. Uh, tiež do šancí, pekné góly, jazda neskutočná. Vlastne sa stretli dva týmy, ktoré boli bez straty po troch kolách, čiže 100%. No, Bayern prišiel o tú svoju 100% v 94. minúte z 11, ktorú nariadil rozhodca po porade so systémom VAR, ale vzhľadom na priebeh, tak jednoducho ten Leverkusen si asi ten bod zaslúžil, takže nakoniec teraz sú na čele 2 a 10 bodový Bayern a Bayern. Mňa veľmi zaujala aj pozápasová debata po tomto zápase, kde František Straka s Janom Kolerom špekulovali nad tým, že kto by mohol byť novým trénerom reprezentácie Nemecka. Potom, ako Hansi Flick bol odvolaný, tak to dočasne zobral Rudy Feller, Feller ktorý v súboji bývalých spoluhráčov práve s Paríža Saint-Germain, či z do Olympiku Marsej zdolal svojho kamaráta, teda bývalého spoluhráča Didiera de Dešamca. Po dlhej sérii, 5 zápasovej sérii uh, Nemcov bez výhry, Nemci teda konečne vyhrali, ale Rudy Feller sa vyjadril, že nechce robiť reprezentačného trénera, že sa chce vrátiť do tých funkcionárskych štruktúr. No a začali tam padať mená. Uh, ja som teda pozeral. Felix Magat, 70 rokov. Uh, ďalej Holandian. Koho si myslel, fanchala? Fanchala, ďakujem. 72 rokov, ktorý navyše má za sebou aj teda zdravotné nejaké peripetie. Uh, padlo tam logicky meno Juliana Nagelsmana, takej tej mladej nastupujúcej generácie, ale samozrejme všetci majú ako topku Jurgena Klopa, ale to je pre nich momentálne nedosiahnutelná meta tak mohol by to zobrať Hansi Flick, ktorý o sebe sám vyjadril, že je muž na správnom mieste a v žiadnom prípade nemyslí si, že by mal odstúpiť. A mne sa páči takéto sebavedomie. Vy sa spompovratíte? by sa spompovratili. <laughs> tak vrátil, som tak posteji, vidíte, že jediný, kto to môžem robiť, nikto to nechce, jediný, kto to môžem robiť, som ja. Ako... Poďme z prehrať. <laughs> Niektoré veci sú neuveriteľné, kde tí ľudia, kde na to berú tie názory, to sebavedomie je naozaj. Tu sa iba pousmeješ a povieš, si, že ty patríš úplne na iné oddelenie ale nie ale nie na, no futbolov, no, no, do, do rodiny dobre, nevadí uh, netuším, kto by to mohol zobrať však to je jedno ja lukratívne to jedno lukratívne ako jedno lukratívne miesto trénovať uh, nemeckú reprezentáciu a to, to je čisté typovanie kto by to mohol byť kto, možno, že Nagelsmann vyslovene čaká na, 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 ten moment, že je to opäť nejaký posun, aby dokázal, že teda je to úspešný, mladý úspešný tréner, tak ako spáleti všetci si mysleli po Neapole a zisku titulu, že si dá po roka, rok, rok pauzu. Aspoň sám to aj tvrdil, ale ako náhle prišla možnosť a ponúka viesť taliansku reprezentáciu, opäť môžeme si o tom myslieť, či Mančiny to vzdal pre tie problémy, ktoré on naznačil, alebo pre tie problémy, ktoré mu pribudli na, na konte, neviem, či 20-30 miliónov, ktoré, ktoré, získal ako, ako nový tréner Sávskej Arábie. Čiže to, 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 môžeme iba, to je, čistá, to je čistá typovačka. Netuším, kto by to mohol zobrať. To si vyriešia Nemci. To si Nemci vyriešia, majú málo času, už o niekoľko mesiacov hostia Euro a teda radi by tam zažiarili to po je druhá vec. posledných to zbabraných je... šampionátoch. Mňa ešte zaujala anglická liga a Liverpool a Manchester City, ktorí po polčase prehrávali, dokázali tie svoje zápasy otočiť. Treba spomenúť aj Tottenham, ktorý to zvládol veľmi dramatickým spôsobom v nadstavenom čase. 98. a 100. minúta prehrávali 0 1 a napokon to otočili na 21. Čiže čelo tej anglickej tabulky, okrem týchto troch tímov je tam ešte Arsenal, tak tiež sa veľmi zaujímavo kryštalizuje. City nestratili ani bod, no a tí, ktorí ho prenasledujú, tak stratili minimum. Anglická liga, už som to naznačil, ja sa na to pozriem z toho opačného, konca tabulky, Chelsea na 13., na 14., Manchester na 13., tam, tam sa niekde motajú, United teda, ale tam sú dva momenty. United sa nedarí, zle sa na to pozerá, ale ten hák má stále plnú hubu výhovoriek a ospravedlenia a vysvetlení prečo to nefunguje, ale to je opäť ten príklad a prípad to už je jeho tým. Toto, za toto si už zodpovedá on sám. On si rozhodol, že vyhodí Ronalda, on si rozhodol, že vyhodí teraz na posledný sánča, on sa rozhodol, na ktorých hráčov si ukázal a teraz už tá zodpovednosť je na ňom. A či, Či je to dobrý tréner, či to nie je dobrý tréner. Musí, musí toto prejsť. A ja, no. ja hovorím, že, že charakter sa vždy ukáže, keď sa nedarí. Nie, keď sa darí. Vtedy si rozjarený a je to super. A druhá vec je, aj fanúšikovia Chelsea poukazujú na to, že e, lavička v poslednom zápase, keď e, bola, bola naplnená menami Aspilicueta, James, mne sa zdá, Bože, Loftus, či, či ktorí tam bol, Ja som to len tak prebehol. Tiago Silva tam tušne sedel na tej lavičke. A teraz vrazíš do toho miliardu a ukázali lavičku Chelsea na poslednom, poslednom zápase 0-0 a tam ani jedno nejaké známe meno. Hmm. Tak kde sa, kde sa minuli tie peniaze? Akože, čo to bol za biznis? A výsledok je opäť ten, kde sa pozeráš, kde sa ten tím nachádza. Čiže tu tuto si myslím, že toto to, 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 ten nový majiteľ nejakým spôsobom s tými trénermi a, a s tým nastavením absolútne nezvládol. Lebo tam nie sú ani hráči, ani vízia, ani fungovanie nejaké tam... To, to, je živá katastrofa. To, že Manchester City bude suverénny a bude na čele a bez straty, to sa dalo čakať. Liverpool takisto, určite výrazné posilnenie v strede pola, Megalista, Soboslaj, proste na to sa dobre pozerá. Vždy si povie, že, že je to futbal, stať sa môže hocičo, ale tá sila je tam taká, že to asi zvládne a otočí to a to sa potvrdilo aj teraz. Hovorím, že preto, preto si rád pozrieš tú anglickú ligu. A te, teraz napríklad sa teším, a to sa možno týkalo aj toho Paríža, že či šetrili hráčov, je tento týždeň už konfrontácie, opäť Liga majstrov, no už zajtra, e, hovorím, že, že čiže, čiže teraz aj ich sa to týka, nie? len slova na Trnavi u nás, Z je v Čechách, že musíš sa na to pozerať, musíš tú zostavu nastavovať v anglickej lige, ktoré, ktorá má oveľa ťažšie zápasy, francúzska liga čo sa tam bude diať, takže bude zaujímavé to určite sledovať. A zatiaľ pre mňa v Anglicku teda obrovské sklamania dve. Uh -huh. Nás zaujíma samozrejme v rámci pohárových zápasov predovšetkým Slovana Trnava, no a budeme samozrejme veľmi pozorne sledovať aj víkendové dianie potom. No a o týždeň sa vidíme zase. Tak sa teším, ja si myslím, že tento týždeň bude naozaj veľmi, veľmi futbalový. Teším sa a ja dúfam, že naši zastupcovia v tej poharovej Európe, teda Spartak a Slovan, urobia také výsledky, ktoré nás potešia jednoducho. A... Potom samozrejme aj liga bude zaujímavá cez víkend, takže v pondelok si to opäť spolu rozoberieme. Zatiaľ ďakujem. Ja, ďakujem. Sa. Ahoj. Čau. Všetkým pekný deň.